Maturanti gymnázia Cyrila Daxnera vo Vranove nad Topľou majú za sebou dôležitý a asi najťažší krok vo svojom doterajšom študentskom živote – skúšku dospelosti. Štvordňový maratón ústnych maturitných skúšok úspešne zvládlo 92 študentov z troch končiacich tried. Tí všetci sa stretli v obradnej sieni, aby si v prítomnosti triednych profesorov, vedenia školy a primátora mesta prevzali svoje maturitné vysvedčenie. Pre takúto slávnostnú a oficiálnu formu sa vedenie školy rozhodlo preto, aby dalo skúške dospelosti dôstojný ráz a je to vlastne začiatok novej tradície školy. Riaditeľka gymnázia Zuzana Dragulová zablahoželala všetkým abiturientom k úspešnému ukončeniu gymnaziálneho štúdia a vyjadrila presvedčenie, že si odnášajú kvalitnú prípravu na vysokoškolské štúdium, taktiež veľa získaných zručností potrebných pre život a že oveľa lepšie spoznali sami seba. Popriala im úspešný život prežívaný v láske a s láskou, dôstojne a so cťou. Zároveň im poďakovala za ich prínos pre rozvoj gymnázia. Mnohí z prítomných maturantov boli podľa jej slov aktívni a angažovaní meniť školu na lepšie a zaujímavejšie miesto pre študentský život. Viacerí z nich si preto vyslúžili oficiálne poďakovanie. Po vyhodnotení ústnych maturitných skúšok zástupcom školy boli udelené tri oficiálne ocenenia. Titul Osobnosť školy bol udelený Miroslavovi Leškovi za výrazný organizátorský a manažerský podiel na veľkých akciách školy. Ema Bertová si prevzala cenu riaditeľky školy a červený diplom za výborné študijné výsledky počas celého štúdia a za excelentné výsledky v externej časti maturitnej skúšky v anglickom jazyku a v matematike. Červený diplom bol udelený aj Tiborovi Popovi za excelentné výsledky v externej časti maturitnej skúšky v slovenskom jazyku. Primátor mesta Jan Ragan zablahoželal prítomným maturantom k úspešnému ukončeniu gymnaziálneho štúdia a do budúcna im poprial veľa študijných aj osobných úspechov, veľa entuziazmu do ďalšieho štúdia a splnenie všetkých túžob a cieľov.